Teraz už dám slovo predsedničke občianskej iniciatívy Zvolen Západ, Sani Nikolo, ktorá vám predstaví aj novinku. Trošku v tomto 10-ročí sme pristúpili k jednej milej veci, dúfam, že založíme tradíciu a potom už aj ostatní, ktorí budú na pódiu, majú možnosť niečo povedať. Takže Sania, predstav nám túto slávnostnú chvíľku. Ďakujem krásne a chcem hneď napraviť, že nemám rada, keď sa hovorí, že len moje meno. Občianska iniciatíva je strašne veľa dobrovoľníkov a strašne veľa dobrovoľníckej práce už 15 rokov na tomto sídlisku. Takže prosím vás pekne, všetci títo ľudia aj v červených tričkách, ale dokonca niektorí aj nemajú, ktorých dneska vidíte tuto pobehovať a robiť možné a nemožné, aby tento deň bol úspešný a atraktívny pre divákov, tak toto je občianska iniciatíva a toto sú ľudia, ktorí tvoria aj túto krásnu akciu. No a ako Iveta povedala, práve že keď už máme za sebou prvých 10 ročníkov Dňa sídliska a nešlo by to bez neskutočnej a stálej podpory konkrétnych ľudí, niektorých subjektov, od iných občianskych združení, sponzorov, rozhodli sme sa verejne poďakovať týmto ľuďom a organizáciám, subjektom, ktorí nás podporujú a vďaka ktorým dokážeme toto všetko, čo robíme na sídlisku Západ. A rozhodli sme sa, že od tohoto ročníka založíme takú cenu, ktorom chceme verejne poďakovať ľuďom, podporovateľom Dňa sídliska. A keď sme rozmýšľali, že kto má dostať toto komunitné srdce, lebo totiž cenu sme nazvali Komunitné srdce. Občianska iniciatíva sa snaží budovať komunitu, vzťahy medzi ľuďmi a tým pádom tí ľudia, ktorí nám to pomáhajú robiť, sú také veľké srdca, bez ktorých to by to nešlo. Takže Komunitné srdce od tohoto roku sa bude pravidelne odovzdávať. A keď sme sa začali rozprávať, že teda ten nultý ročník, povedzme tak, že komu udielime túto cenu, tak vznikol nápad, že dokonca až 4. No dve odovzdáme po obede, ale teraz by sme chceli prvé dve odovzdať. A teraz také, že prvú cenu sme sa rozhodli tento rok, to prvé komunitné srdiečko, venovať našej základnej škole na námestí mládeže. Poviem hneď aj prečo. Ako vidíte, nielen, že sme v priestoroch základnej školy, nielen, že občianska iniciatíva má kanceláriu túto v priestoroch školy, nielen, že veľa pedagógov, aj pani riaditeľka sú aktívnymi členmi občianskej iniciatívy, dokonca aj naše občianske centrum OKO sídli v budove tejto školy. Nepoznám inú školu ani vo Zvolene, ani v našom regióne, ktorá až tak aktívne participuje na veciach aj verejných, ale aj komunitných, čo je pre nás neskutočne dôležité. A táto základná škola je pre mňa príkladom, ako by mali pôsobiť školy. Nie len vo vzdelávaní a výchove, ale práve tým svojim vlastným príkladom, že tá škola je toto ozajstné srdce tohoto sídliska. Takže preto toto rozhodnutie bolo také jednoduché. Takže toto komunitné srdce venujeme túto cenu našej škole, všetkým pedagógom, ktorí dneska aj každoročne pripravujú úžasný program v Atriu, ktorí sa zapájajú do všetkých súťaží, do všetkého, čo vymyslíme. My sme zatiaľ za 15 rokov existencie iniciatívy od tejto školy nepočuli slovo nie je to možné, nedá sa, alebo nemôžeme. Takže klobúk dolu. Vážená pani primátorka, vážení hostia, ďakujem pekne za toto ocenenie. Ďakujem za pekné slova, ktoré Sania povedala na adresu našej školy. Trochu som aj dojatá, lebo toto je možno tá chvíľka, keď si uvedomujeme, že zožneme aj chvíľu slávy. Naša práca je o tom, aby sme našich žiakov, naše deti pripravili pre život, pre reálny život, aj život na tomto sídlisku.
Slovensku, v tejto komunite, v tomto meste. To je jeden z cieľov. A ak som ja prebrala teraz túto cenu, tak naozaj je to cena, ktorú si zaslúžia všetci moji pedagógovia. Nie len tí, ktorí sú dnes tu prítomní, ale tí, ktorí sa deťom venujú naplno. Dnes prišli preto, aby pripravili pekné literárne alebo výtvarné dielne v atriu školy. Sú tu naši vretenkári, ktorých pripravujú moji kolegovia, moje kolegyne. Sú tu žiaci, ktorí vám vystúpia, ktorí ukážu to, čo dokážu, to dobré, čo môžeme na nich oceniť. Vzadu v telocvični hrajú stolný tenis tiež naši žiaci. A takto dnes sa rozhodli stráviť čas a zmysluplne. O chvíľu nastúpia na štart v behu ďalší moji kolegovia, ktorí prišli preto, aby podporili školu, aby ukázali tú svoju príslušnosť tejto škole, aj keď sú to veľkí páni bežci maratónov. A tento malý hobby beh je pre nich len naozaj malé rozcvičenie. Ale všetko to je o tom, že chceme, máme chuť, máme niečo ukázať našim deťom novej generácii, mladej generácii. A dúfam, že sa nám takto bude dariť aj naďalej. Ďakujem ešte raz. Chcem ešte medzi nami privítať aj našeho pána poslanca za Západ, Petra Hričinu. Vítaj, pán poslanec. Dúfam, že hokejisti prídu po obede, lebo sme ich slúbili výborne, takže už o štvrtej. No a ďalšie také komunitné srdiečko, ktoré sme sa rozhodli tento rok udeliť a venovať. Ďalší taký subjekt, neskutočne dôležitý. Klub dôchodcov na Západe. Aktívni seniori, ľudia, ktorí sa taktiež zapájajú do všetkých aktivít, ktoré vymyslíme. Sami prichádzajú s nápadmi, zúčastňujú sa všade. Každý rok nám pripravujú občerstvenie, teraz ste videli ich vystúpenie. Niekoľko rokov predsedničkou klubu dôchodcov bola pani Marta Kováčová. Martuška. Prepáčte. Rozhodnutie bolo, že Marte ako človeku, ktorý ťahal nielen klub dôchodcov, ale pomáhal aj v občianskom centre, aj nám všetkým, bola veľkou morálnou podporou. Sme sa chceli taktiež verejne poďakovať. Bohužiaľ, Marta sa nedožila, aby dneska bola tu medzi nami. O to viac nám záleží, že takto verejne poďakovať za jej prácu. Z celého srdca mene nás všetkých. Aj jej rodinu za to, že boli ochotní akceptovať a tolerovať, že ako veľa času táto dáma venovala komunitným aktivitám a nám všetkým. A tak tiež, ktorá nás naučila, že seniori dokážu byť aktívni, veľmi, veľmi užitoční pre svoju komunitu a sú neodmysliteľnou súčasťou aktívneho komunitného života, nie len na sídliskách. Takže ďakujeme našemu klubu dôchodcov a skláňame sa pred pácou pani Marti Kováčovej. Dobre. Cenu odovzdáme terejšie pani predsedničke klubu dôchodcov a asi zostane klubu ako taká aj spomienka, ale aj motivácia pre vás všetkých. Ďakujem za všetkých. Ja viem, je nám veľmi težko rozprávať, sme veľmi rozcitlivení, je to pre nás ešte veľmi čerstvé, lebo toto bola dáma, ktorá každoročne pomáhala aktívne robiť tento deň sídliska, ale ako vravím, bola aj dôležitou súčasťou našich životov. Takže prepáčte, ospravedlňujeme sa za neprofesionalitu, ale emócie, o tom sme ľudia. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte mám takú veľmi milú povinnosť a som hrdá na to. Niektorí z vás tu boli aj dneska do obeda a hovorili sme, že začíname tú novú dekádu takýmto spôsobom, že sme sa rozhodli každoročne oceniť výnimočných ľudí,
organizácie, združenia, ktoré nám pomáhajú pri organizovaní Dňa sídliska, ale nie len pri tom, ale vlastne, ktorí podporujú rozvoj komunitného života, našeho sídliska, všetkého, čo sa snažíme tu robiť pre ľudí a s ľuďmi. A preto vznikol taký skvelý nápad, že vymysleli sme si takú cenu Komunitné srdce. A od tohoto ročníka ho budeme odovzdávať takýmto našim podporovateľom, ktorých si veľmi vážime. Dnes ráno prvé dve ceny dostali pani Marta Kováčová, in memoriam, naša predsedkyňa klubu dôchodcov, aktívna seniorka, úžasná dáma, ktorá bohužiaľ sa nedožila tohoto ročníka, ale mám pocit, že pozera na nás a dneska nám pomáhala vybaviť toto pekné počasie. No. Druhým laureátom tejto ceny, ktoré sme odovzdali dnes do obeda, je naša základná škola, na ktorú sme neskutočne, ale neskutočne hrdí. A aj keď môj syn je už dospelý a už veľa rokov nechodí do tejto školy, ja sa neviem zbaviť toho prívlastku, keď hovorím, stále ju volám naša škola, lebo je to naša škola západňarská, srdce tejto komunity, tohoto sídliska. No, a teraz pod večerných hodinách... A škola si zaslúži potlesk, si myslím, nie? No. Vynikajúco. Po večerných hodinách sme sa rozhodli, máme ešte ďalších dvoch laureátov, lebo sme to nemohli dať na jedno srdce, keď títo dvaja úžasní páni pracujú ako tím. Neskutočne pomáhajú, sme im nesmierne vďační. Roky, rokuce s nami robia tento deň sídliska. Nadštandardné. Ozaj sa zapájajú aj mimo svoju pracovnú náplň a sme im veľmi vďační a oni o tom nevedia. Snažili sme sa to tajiť do poslednej chvíle, takže ja by som teraz pozvala na pódium, poprosila nech prídu Dano Axman a Marian Lučaj. Poprosíme Mariana Lučaja a Daniela Axmana. Daniel Axman, tu si ty v tom zelenom, áno. Ešte nejdeš spývať, poď. Keď robíte takéto akcie, bez podpory takýchto ľudí by toto naozaj, ale naozaj nešlo a my by sme to nedali. Takže patrí im veľká ďaka a sme na nich strašne hrdí. Ďakujeme, chlapi. To je ukážka, príklad toho, keď zamestnanci mesta nie len v pracovnej dobe a odtedy do vtedy a do výšky platu, ale naozaj z láskou a zo srdcom robia to, čo ich baví a pomáhajú nám zabávať sa, robiť kultúru a robiť umenie. Takže ďakujeme týmto dvoch pánov. Ak náhodou neviete, tak Zvolenské kultúrne centrum na Starej Radnici, tam títo dvaja páni sedia a organizujú mnohé akcie. Ešte raz jeden veľký poklesk, Daniel a Marian. Už sme prefotovali to, poď. Prefotovali. Výborné. Takže ďakujeme veľmi pekne.